Že vítajte pri tomto mega unboxingu. Takže toto je všetko, čo som si objednala. A poďme si to pozrieť. Ako prvého tu máme tohoto krásneho losa z roku 2002 od značky Schleich. Prekrásny model, fakt krásny. Tu máme túto zebru z roku 1998. Ďalej tu máme tohoto krásneho medvedia z roku 1995. Tu máme tohoto nosorožca indického z roku 2000. Tu máme tohoto vzácneho mravenčiera z roku 2002. Tohoto krásneho oryxa z roku 2001. Tu túto lamu krotku z roku 2000. Tohoto bobra z roku 2000. Medvedíka čistotného z roku 2009. Tu máme túto ťavú dvojhrbu z roku 1995. Z roku 2006 tu máme tohoto krásneho kozorožca. Z roku 2001 tohoto krásneho orliaka bielohlavého. Z roku 2004 tohoto úžasného šakala čiernochrbtého. Z roku 2002 tu máme tohoto krásneho pásavca 9-pásého. Z roku 2009 tu máme tieto krásne praseta savanové. Z roku 2009 od značky Papo tu máme tohoto pakoňa. Z roku 2004 tu máme teda túto ťavu s týmto nejakým putníkom. Z roku 2006 od značky Papo tohoto krásneho tigra. 2013 tu máme túto krásnu opičku kotula veverkovitého. Od značky Papo tu máme tohoto jaguára z roku 2008. Od značky Schleich z roku 1994 tu máme tohoto beagla, psíka. Tento psík mal teda tri rôzne varianty. Tento je až úplne najneskorší, myslím, že z nejakého roku 2001, ale teda pôvodný je z roku 1994. Od Schleich tu máme ďalšieho psíka z roku 2004. V 1994 tu máme tohoto Bernardína. Z roku 2003 tu máme tohoto krásneho nemeckého ovčiaka. V 1992 tu máme tohoto tigríča. Z roku 2002 od Schleich tu máme túto border collie. Z roku 2002 tu máme tohoto psíka Jack Russell. Z roku 1997 tu máme tohoto jazvečíka dlhosrstého. Z roku 2004 tu máme tohoto psíka, neviem čo to je za plemeno, asi fúzač, alebo neviem, jak sa volajú stavač tieto plemená. Z roku 2003 tu máme tieto vzácne zberateľské kúsky, ktoré sú vlastne z kolekcie 8 zvieratiek. Ako som vám už v predchádzajúcich videách spomínala, skladali sa teda z rôznych mláďat zvierat, ktoré mali na sebe alebo pri sebe niečo ľudské. Napríklad táto mačička má klbko, ten šimpanz má tričko. Psík má napríklad loptičku a rôzne podobné veci, takže ak vás to zaujíma, tak mi určite napíšte a ja vám urobím celé video o tejto kolekcii. Ďalej tu máme rôznych ľudí od Schleich, ktorí sa už teda bežne nedajú zohnať a sú teda veľmi takí vzácni aj drahí. Väčšina sa pohybuje okolo toho roku 2002 až 2005. Fakt veľmi pekné kúsky. Väčšina je vymodelovaná tak, že sú to v podstate turisti, ktorí išli do zoo alebo do nejakého parku. Ďalej tu máme takýchto ľudí, takýchto pracantov zo zoo väčšinou, ktorí teda niečo robia. Ďalej tu máme ďalších ľudí, zase nejakých turistov. Taktiež ten rok je okolo roku 2002 a sú veľmi, veľmi krásni. Toto dievča líže zmrzlinu, tento pán kameruje, táto mamina má na chrbte bábetko, tamto dievča má v rukách zajačika, no krásne. Potom tu máme ešte takéto všelijaké stromy, ktoré si ale ukážeme v ďalších videách. Takže je tu 5 jedličiek, 2 duby, jeden kaktus, potom nejaký opadavý dub zrovna a takéto malé ihličnaté a listnaté stromky. Takže to bol celý unboxing. A uvidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!